No a teraz nám toto povedz, že je fajn, ľudí, alebo daj si to do vlastných slov, áno. Ale chcem to po holandsky. Wat wil je dat ik wat ik in het Nederlands moet zeggen? Čo by si chcel, aby som povedal? Na vchybe za chepa, na vlado, reálne, čo potrebuješ, ty ješ do Amsterdamu. Na vchybe za chepa. Koľko je to za hodinu? Čokoľvek. Daj mi to, prosím ťa. Ok, ik vind het heel erg fantastisch hier in Nederland. Het is heel erg mooi. Het is een hele mooie land, hele mooie bergen, hele mooie natuur. We hebben hele mooie mensen hier, hele mooie dames en vrouwen. Ja, heel erg mooi. Ja. Laat die mooi, hele mooi. Heel erg mooi. Je toch wel mee pikken toe. Ja, ik ga eens gewoon pogelen aan. Maar we kunnen alles op Deutsch maken jetzt. Verstehst du ein bisschen Deutsch oder gar nicht? Ja, schätze ich. Opa, ne. Koľký jazyk mi ty hovoríš? 4, plunulo. Teraz aj po slovensky, ale... Počítaš ho? Tú slovenčinu počítaš? Tú slovenčinu... Neviem, môžem vás počítať už, Vlado? Nie, daj, ja som... Mne takáto vzorka stačí. Česky? Česky to ešte ne. Mám manažera Čech, ale to je. Ale hovorím, že po holandsky som sa narodil a píšem, čítam, hovorím aj po nemecky a po anglicky. A po slovensky teraz sa učím viac menej písať, tak som 7. ročník teraz. Príde to, neboj sa. Áno, áno, áno. Mekčenie, háčiky, všetko. A kam ideš na strednú? Všetko.